To je tvoje posledné slovo, nevrátiš sa ku mne. O to, prosím. Monička, najd. To nemyslíš vážne, a čo bude so mnou? Rozmýšľal si nad tým? Ale Monička, nájdeš si nejakého iného debila. Ale ja žiadneho iného debila nechcem. Ty si môj debil, ty si môj svet. Milujem ťa, pochopíš tomu? Nepreháňaj. Ja nepreháňam. Prosím ťa, ty jediný si ma chcel vždycky takú, aká som. No, áno, kým som ti urobil tých 5 plastík, že? Si to vtedy ani nevedela, že existujem. Čo som nevedela, že existuješ? Prosím ťa, všetci odo mňa niečo chceli, len ty jediný si ma bral takú, aká som. Veľký nos, malé prstia, pamätáš si? Monička, nájdeš si niekoho iného a ten ťa bude chcieť presne takú, aká si teraz. Aha, takže o to tu ide. Tebe sa odrazu nepáči môj malý nos a veľké prsia. Prosím ťa, ty balíš teraz tú nosatú chuderu. Sadni si, keď sa s tebou rozprávam. Prosím ťa, o to, prosím. Nehovor o nej takto. Deniska je najlepšia baba, akú poznám. Áno, páči sa mi. Páči sa mi, aká je prirodzená, aká je svoja. A potom som čo ja? Čo som pre teba ja? To sa ťažko vysvetľuje, rozumieš? Čo sa na to ťažko vysvetľuje? Ty si sa tak zmenila. Ty si úplne iná Monika, ako som povedal. A čo ti mám na toto povedať? Rozumieš, tak to ber tak, že je problém. Dobre, no tak má veľký nos a malé prsia. To myslíš vážne? V tomto je akože lepšia? Vieš čo? Tak si púď s ňou. Monika.